Ako dlho podľa teba dokáže človek vydržať bez spánku? 24 hodín? 48? Týždeň? Podľa všetkého by to malo byť okolo 19 dní. Oficiálny zdokumentovaný prípad je približne 11 dní. Prečo je medzi týmito číslami taký rozdiel? A čo sa s tvojím telom stane, keď nespíš tak dlho? Po dlhšej dobe bez spánku sa organizmus začína postupne vypínať. Dôsledkom sú mikrospánky, halucinácie, strata orientácie. Hoci je oficiálny zápis Guinnessovej knihy rekordov 11 dní, objavili sa aj oveľa šialenejšie pokusy. Jeden z prvých významných experimentov sa datuje do roku 1955. Rádiový moderátor Peter Tripp spravil verejný test v sklenenom štúdiu na Times Square. Vydržal nespať 201 hodín, čiže niečo vyše 8 dní. Po pár dňoch začal halucinovať, videl okolo seba pavúky, počul hlasy a myslel si, že jeho technici sú podvodníci. Podľa jeho slov ho tento experiment už navždy zmenil. Koncom roka 1963 dokázal 17-ročný študent Randy Gardner pod vedeckým dohľadom vydržať v delom stave 11 hodín a 24 minút. Počas experimentu zažíval poruchy reči, halucinácie, problémy s krátkodobou pamäťou či paranoju. Jeho rekord dnes považujeme za oficiálny, je dobre zdokumentovaný a vedecky podložený. O 14 rokov neskôr pri Rocking Chair Marathon, čo je súťaž o najdlhšiu výdrž v hojdacom kresle, vznikol nový, neoficiálny rekord. Maureen Weston vtedy vydržala bez spánku až 18 dní. Posledný neoficiálny rekord sa zapísal v roku 1986. Robert McDonald vydržal nespať 453 hodín a 40 minút, čo je necelých 19 dní. Ak by si chcel tento svetový rekord prekonať, nemám pre teba dobrú správu. Guinness túto kategóriu od roku 1997 neakceptuje z etických a zdravotných dôvodov. Žiadne nové rekordy už teda oficiálne neexistujú. Aké sú následky po takomto experimente? Po jednom dni človek cíti pokles pozornosti a zhoršenie rozhodovania, stav je porovnateľný s 0,5 promila alkoholu v krvi. Medzi druhým a tretím dňom sa zhoršuje koordinácia, vznikajú poruchy pamäti, prvé halucinácie a časté mikrospánky. V ďalších dňoch postupne nastupuje dezorientácia a paranoja. U niektorých účastníkov týchto testov sa vyvinuli dlhodobé poruchy spánku. Počas experimentov nikto nezomrel, existuje ale zriedkavá genetická choroba s názvom Fatal Familial Insomnia, pri ktorej telo stráca schopnosť spánku a v priebehu mesiacov zomiera. V roku 2010 sa táto téma dostala do popkultúry ako creepypasta Russian Sleep Experiment od autora Orange Soda. Ide o fiktívny horor, v ktorom sovietskí vedci nútia väzňov nespať 15 dní pomocou experimentálneho plynu. Väzni sa postupne začínajú správať čoraz agresívnejšie, niektorí utrpia extrémne psychické zmeny. Dochádza ku násilným konfliktom medzi nimi, ale aj so samotnými vedcami, pričom podmienky sú opisované ako úplne neľudské. Príbeh je brutálny, krvavý a kompletne vymyslený. Ľudia sa pri dobrovoľných pokusoch dokázali priblížiť ku hranici 19 dní, túto hodnotu preto považujeme za maximum, kam až sa dá zájsť. Spánok je pre telo potrebný a keď sa mu úmyselne začneme brániť, mozog sa sám postará o reset. Ako dlho by si teda mal spať? Ideálne 7 až 8 hodín denne. Už jedna prebdená noc znižuje imunitu a zvyšuje hladinu stresových hormónov. Ak chceš žiť dlhšie a kvalitnejšie, spí dlhšie.